Máme 5. ročník festivalu Slovo alebo hudba. Vítajte. Milí krásni hostia, milí naši priatelia, ľudia zo Štiavnice aj z celého sveta. My vás takto špeciálne chceme privítať. Ja nebudem rozprávať veľmi dlho. Ahoj, Andrejka. A vlastne chcela som vám povedať na úvod taký nejaký podprahový leitmotív tohto festivalu. Nebudem vám hovoriť o programe, ani vám nepoviem, čo je jeho hlavnou témou. Môžeme sa o tom porozprávať zajtra. Festivalové stúžky tento rok sú vo farbách Ukrajiny. A všetci asi cítime prečo. My s Tomášom, keď sme sa v roku 2017 prvýkrát rozprávali, že urobíme takýto festival pri Piecke v Art Cafe, tak sme mali podľa mňa veľmi podobný pocit, že sme deti, ktoré sa narodili do okupovanej krajiny a že táto téma a vlastne aj naša osobná skúsenosť nie je dostatočne spracovaná, že jednoducho na Slovensku sa o nej veľmi nehovorí. Že my čítame skôr informácie z českých zdrojov, že sa orientujeme viac na, možno na českú hudbu a ako keby sme nepoznali, čo sa dialo na Slovensku v rokoch normalizácie a rozhodli sme sa to preskúmať. Náš festival tento rok funguje tým pádom už 5. rok a ako ste si všimli, tak je to viac menej československý festival. Vždy tu vystupuje viac českých hudobníkov, lebo Tomášova dramaturgia proste nepustí. A snažíme sa zároveň organizovať aj viacero diskusí, aby pamätníci z Čiech aj Slovenska dostali priestor povedať svoje osobné príbehy. Tento rok, ako som povedala, je tá festivalová stúštička a vstupenka vo farbe Ukrajiny aj preto, lebo my cítime, že to, čo nás dohnalo k tomu a vlastne prečo spracúvame vaše spomienky, mnohých z vás, prečo s nimi pracujeme, je vlastne aktuálne prítomné možno na Ukrajine a cez našich priateľov, ktorí sa bránia okupácii a špeciálnej operácii, v skutočnosti zvanej vojna. A vlastne my ako keby, podľa mňa, máme takú oživenú traumu, a chceli by sme im týmto venovať našu spomienku na nich a vlastne ako keby im venovať tú silu myšlienky. Ja som si písala s jedným priateľom z Užhorodu, ktorý sa tam venuje organizácii dobrovoľníkov a on bol veľmi dojatý a vravel mi, že vás veľmi pozdravuje a že sa veľmi teší, že Slováci ešte aj 6 mesiacov po začiatku vojny vlastne na nich myslia a vysielajú im dobré myšlienky. Takže vás pozdravujú priatelia z Užhorodu a Kieva. A ja by som vlastne ešte povedala, že máme veľmi vzácnú príležitosť tento rok vystaviť fotky Jarmily Jónovej, na ktoré som sa veľmi tešila, ktoré myslím, že viseli alebo boli vystavené v Lucerne naposledy. A máme tu Abého Libanského, ktorý prišiel na festival z Viedne a ktorého fotky My Underground sú tiež vystavené v priestoroch Art Cafe a aj v Podkroví a budete si ich môcť podrobnejšie pozrieť a zajtra sa s nimi porozprávať o týchto ich fotografických zbierkach. A neviem, či ešte Tomáš chce niečo povedať o varení. O varení, ja si vždy robím z neho srandu, že keď ma pozvú do Rádia Devín hovoriť o našom festivale, tak ja poviem, no a Tomáš Lázar, môj partner festivalu, varí na záhrade guláš. Tento rok som to nepovedala, ale vlastne srdečne vás pozývame zajtra do záhrady, kde Tomáš spolu s našou priateľkou z Ukrajiny budú variť boršť a guláš a budete sa môcť počas dňa vlastne najesť za symbolický príspevok. Takže ak by ste mali akékoľvek ďalšie otázky k programu, program bude permanentne položený v chodbe Art Cafe a jediné podujatie, ktoré sa bude konať mimo priestorov Art Cafe na stanici, bude opera Mira Tóta, na ktorú vás týmto tiež teda srdečne pozývame. Nezabudnite potom po koncerte Jaroslava Hudku ísť s nami dole na stanicu, pôjdeme všetci spolu pešo a bude to strašne dobré. Takže užite si festival. Tak otvárame. A teraz by sme asi pozvali Maroša Pavúka a Patrika Dubovského s moderátormi, s Peťom Markovským a s Andrejom Bánom, nie? Dáme to po sebe. OK. Hostia rozhodli. A Maroš zmizol. Ahoj. No, prepáč, Maroš. Týmto vítam Maroša Pavúka. Ja vás len upozorním, keby ste počuli hrozne hlasnú hudbu, tak to ide z amfiteátra, kde o 7. začne koncert Hexu. Takže preto sa strašne ponáhlame a strašne rýchlo rozprávame. Ty si vyber tvoje.
Dobre, ja tak to predu. Tak vidíš to. Či ide? Raz, dva, raz, dva. Takže želáme príjemný večer. Je nám teda cťou byť hneď takto v úvode tohto krásneho festivalu. A ja ďakujem za pozvanie. Stretli sme sa tu preto, aby sme vlastne predstavili už pomerne možno, že v istý kruh aj známu knižku, ktorú Maroš Pavúk napísal. Je to vlastne zbierka jeho spomienok v takej veľmi milej poviedkovej forme, ktoré zachytávajú vlastne jeho mladosť v časoch hlbokého socializmu v 80. rokoch. Hlavne je teda v meste Žiar nad Hronom, ale takisto je tam aj veľa epizód, ktoré zachytávajú vlastne divoké 90. roky, počas ktorých on vlastne rozbiehal najstarší slovenský undergroundový, alebo ak chcete alternatívny klub na Slovensku, klub Bombura v Brezne. Maroš, tak nejak predstav nám nejaké okolnosti vzniku tejto knihy, čo ťa vlastne k tomu prímelo, kedy si to písal a ako sa ti vlastne tie spomienky tak vynárali. Tak to bola taká náhoda, že vlastne že prišla korona, podnik sme museli zavrieť, ja som išiel do karantény na svoj dom a vrátil som sa k starej hudbe, k platniam a podobne. A začal som s tým nejako paralelne písať, hej, že poviedky. Vyrojili sa spomienky na roky 70., na detstvo, na roky 80., keď sme chodili po rôznych akciách na Morave a na Dočiech a na Slovensku a pohybovali sme sa na či v undergrounde alebo v oficiálnej kultúre, hej, takže postupne som si písal nejaké body a potom v noci, po noci a do telefónu som palcom búchal ako slova celé vety a kamarát mi to potom opravoval a vznikli z toho celkom zaujímavé poviedky. Ty si vlastne vyrastal, ako som už spomínal, v tom Žiari nad Hronom, čo bolo v podstate jedno obrovské sídlisko postavené niekde pri obrovskej fabrike. Aké tam bolo vtedy kultúrne zázemie? Čo mohlo vtedy jak si formovať mladého človeka, ktorý až tak úplne nechcel nejak moc patriť do tej takej tej zabehnutej socialistickej kultúry, ale aké tam boli proste zdroje? Žiar bolo také zaujímavé mesto, že dole bola fabrika, hore bolo sídlisko, naľavo bola kukurica, napravo pšenica. Ale čo bolo zaujímavé, také väčšina mojich spolužiakov a mojich kamarátov a vôbec ako všetkých z nás známych z niekaď pochádzala, že nikto, napríklad ja som dostrpel, ani ja som nebol zo Žiaru, ale naša celá rodina aj z jednej a z druhej strany sa presiahovala kvôli fabrike do Žiaru. A keď boli prázdniny, keď som bol nejaký tretiačik, druhák, keď boli dvomesačné prázdniny, tak ja som bol sám v Žiari a všetci moji kamaráti boli u starkých na východe, u starkých na západe Slovenska, v Čechách, v Prahe a kade tade po celej republike, hej, a Žiar bol vlastne bez detí, hej, tie dva mesiace, tam bol minimum detí a nebolo sa ani s kým hrať, takže to bola taká jedna skúsenosť z toho detstva. Ale druhá vec, že na to, že to bolo hutnické mesto, priemyselné, malo určité privilégia kultúrne za komunistov, to znamená, že bolo viac filmov v kine, bol filmový festival raz za rok, tzv. Filmový festival pracujúcich, kde bežali aj iné filmy, hej, aj kvalitnejšie. Chodilo hodne živých kapiel do kultúrneho domu, aj z Českej republiky, do Slovenskej republiky pravidelne. Marian Varga u nás hrával, Dežo Ursini, z Prahy kapely a z Brna takisto, hej, takže tá kultúra, po tej kultúrnej stránke to nebolo až také zanedbané mesto. Bol to síce zapadákov, ale žilo, vďaka tomu priemyslu to ťažkému tam žilo. No a tým pádom tam vznikali rôzne partie, rôzne ľudia, ktorí sa pohybovali okolo hudby a dá sa povedať, že keď som mal 14 rokov, tak som sa stal členom divadla hudby, ktoré plnilo funkciu takého média, že sa predstavovali na pódiu, púšťali platne a životopisy kapiel.
robili sme kapely ako tie klasiky ako je Pink Floyd, Deep, Led Zeppelin a Yes a tak ďalej, hej, Genesis. Tak to sme predstavovali ľuďom ako formou púšťania piesní a čítania tých životopisov. No a po dvoch rokoch nás zrušili ako kultúrne stredisko, riaditeľ nás ako vyhodil, hej, stadia, lebo sme už sme boli dosť nepríjemní mu. No a postupne sa dostávali do začali chodiť na undergroundové akcie do Hradca Králové a do Jihlavy a podobne. Cez priateľov, ktorí zase kamaráti, ktorí boli na vojenskej službe v Čechách, teraz sa spriatelili s kamošmi z Hradca Králové alebo z Jihlavy a tí nás zase pozývali na rôzne undergroundové windingy do denických kultúrnych domov, kde prebehli festivaly. Hralo tam 5 až 10 kapiel a tak to fungovalo. To už boli vlastne 80. Už boli 80 roky. No. Vtedy vlastne trošku aj zrastol záujem štátnej bezpečnosti o tvoju osobu. Hej. Pokladám cez tieto kontakty. No tak bude, to je pravda, ale to je zaujímavé, že ja som si vlastne písal cez Gramo Revy, od 16 rokov som si písal s Petrom Cibulkom, tam som našiel jeho inzerát na ktorý nahrával muziku. Najprv to boli zapoviny a tieto záležitosti a potom to prešlo na alternatívnu scénu a undergroundovú scénu, tuzemskú. No a postupne akože samozrejme sa posielali časopisy, rôzne fanzíny a podobne. No, ilegálne, hej, samozrejme. A čo sa vlastne týka týchto 80-tých rokov, tak vlastne koncom sa mal v 87. roku presne vlastne u Olanova uskutoční taký festival, ako nazvaný Východočeský Woodstock, ktorý dnes poznáme vlastne pod menom Trutnov. A ty si vlastne sa chcel zúčastniť toho prvého, len okolnosti to trošku prekazili. No tak my sme boli vo východnom Nemecku kamarátov z Drážďan, mali sme tam priateľov, jednu veľkú partiu, ktorá žila na okraji v mestskej časti Freital. No a keď sme sa vracali z Nemecka, tak sme sa zastavili v Hradci Králové u našich ďalších priateľov, ktorí nás pozvali, že akurát v ten víkend sa uskutoční východočeský Woodstock pri Trutnove v dedinke Volanov. Tak sme samozrejme neváhali a nastúpili sme do autobusu do prímestskej linky Hradec Trutnov. No a už pred Hradcom sme videli, teda pred Trutnovom sme videli, že Trutnov je uzavretý policajtami, že odstavujú na hranice auta s maničkami, hlavne samé MBčky, stovky a tisícky odstavované, tak sme už vedeli, že asi už je prúser. Autobus bol plný maničiek. Vystúpili sme na stanici vedľa hlavného nádraží vlakového, tam bolo aj autobusové. No a dali sme si cigarety, sme si zapálili a behom 5 minút už boli pri nás policajti, ktorí nás legitimovali a tí, čo mali nejakú nezrovnalosť s občianskym preukazom alebo s výzorom alebo podobne, tých okamžite brali. Ja som mal na občianku, ako všetci poznáte, tie staré občianske preukazy sa hore trhali, tak sa štiepili hore, tak jedna strana. Ja som mal naštiepenú stranu, tak samozrejme, že som bol zobratý aj s mojím kamarátom Potkanom. Tomu demonstratívne policajt roztrhol občiansky preukaz pred nami. A tí nás predviedli vlastne na výsluch do hlavnej budovy policajnej stanice v Trutnove, ktorá bola na tú dobu pomerne, ako pre mňa neskúseného, veľmi veľká. A keď sa otvorili tie dvere na tom druhom poschodí, kde nás prevzali civilisti, teda tajní, tak tá chodba bola obrovská chodba, ktorá bola plná maničiek, pankáčov a tam bolo možno 300-400 ľudí. Možno na tej chodbe sa nachádzalo a bola tam obrovská tlačenica a ako ticho tam bolo, hej, najprv hrozivé. No a tam nás ako postavili pred nejakú zadnú kanceláriu, sme prešli celou chodbou a tam sme museli čakať na tie výsluchy. No, tak postupne zobrali jedného, potom zobrali mňa,
No a už to išlo, hej. No a potom, samozrejme, to všetko v tejto knižke napísané, ako to prebiehalo, hej. Môžem povedať akorát jednu vec, že som bol taký poplašený z toho, že toho môjho kamaráta, keď sa spýtali, že s kým som prišiel do Trutnova, tak som povedal, že som prišiel sám, hej. A vedľa kancelárie bol môj kamarát, hej. No, takže, ale to už, ako to prebiehalo všetko, tak to je v tej knihe, no ale samozrejme, že ten záznam Eštebe poslala na Slovensko. Slovenskí Eštebáci nás nechali tak 2-3 mesiace sa hrať, hej, že nedali najavo, že nás, nemali sme ani páru, že nás kontrolujú alebo že nás sledujú. No a potom po 3 mesiacoch došiel taký, to všetci zase dobre poznáte, došla pozvánka na pasové oddelenie, že mám nezrovnalosť v pase. No tak som tam prišiel, odozval som pas a v zápätí ma zobrali na krížový výsluh do kancelárie a bol som zhrozený, čo všetko o mne vedia. Vlastne, že vedeli o mne. Ako nebol som z toho zhrozený z toho výsluchu, to už som vedel, ako už som mal skúsenosť nejakú, ale bol som zhrozený, že som úplne stratil súkromie, absolútne. Že všetko o nás vedeli. No. Takže to bol taký ten prvý výsluh, no a potom to už bolo také, že to už išlo ako na bežiacom páse, takže to už bolo potom také, my sme na to zvykli. A vlastne pod dohľadom štátnej bezpečnosti si bol až vlastne do revolúcie? Že mal si proste nejaké, hej, že kontaktovali ťa a vyslúchali? Ja som de facto, každý deň som mal pred robotou, keď som robil, ja som stále robil inde, hej. Ja som robil raz v Žiavnici, na týždňovky som chodil, potom som robil na bytovom podniku, potom na druhom bytovom podniku a potom na Krahuliach v bufete, potom v sávne Kremnici a tak ďalej. Takže, ale keď som robil v Žiari nad Hronom, tak každé ráno stáli pred podnikom a každé pobedy, keď som sa šiel odpísať z roboty, tak stáli pred podnikom. Takže oni tam došlo, ja si myslím, že to bolo aj hlavne kvôli tomu, že oni si z toho Trutnova, čo im poslali tie spisy, tak oni to tam pospájali aj s menami, ako je Václav Havel a podobne, s tými špičkami toho, nie len undergroundu, ale aj toho. Tuším, si mi aj spomínal, že na tej stanici policajnej vedľa teba sedel Čuňas. Hej, vedľa mňa sedel Čuňas. On bol vlastne aj spoluorganizátor toho festivalu všeobecne. Čiže on to aj potom, ako potom sme dostali aj echo, kde sa máme získať, keď nás vypustili z tej stanice, tak sme sa zatrutnou v nejakej krčme všetci zišli. A tam nám dal trasy, že kaďal sa máme pohybovať, aby sme sa došli do nejakého bodu, kde ešte niečo, boli nejaké pozostatky sudov piva a, mm-hmm. a nejaký folkáči tam mali odohrať nejaké koncerty. Takže... Ja len teda doplním, už teda si nepamätám, či to v tej knihe je spomenuté, ale že vlastne policajti si ešte, aby sa ten koncert naozaj teda nekonal, tak vlastne celú tú lúku vyoblievali, požičali si cisternu z JRD, s močovkou a celú tú lúku teda pekne vyoblievali, aby sa teda tam už naozaj nič nekonalo. No a ešte tam nechodili 2 týždne autobusy do tej dediny. Žiadne. Preventívne. Policajný distrikt. Áno, tá dedina bola hermeticky uzavretá, ale čo sme boli veľmi prekvapení, to domáce obyvateľstvo, sme si mysleli, že budú veľmi neochotní k nám a nebudú že viac menej, že či nebudú po nás pokrikovať, keď sme prekázali tým volanom, ale práve, že boli naklonení k nám a pomáhali nám, upozorňovali nás, na ktorej križovatke sú policajné hliadky, aby sme sa aj vyhli, že kde máme skôr odbočiť a tak ďalej, takže boli zlatí tí ľudia, akože to som bol prekvapený. Ja by som teraz vlastne už premostil do tých porevolučných prvých rokov. Ty si vlastne hneď v 92. roku v Brezne otváral ten prvý slovenský big beatový alternatívny klub, ktorý funguje dodnes. No nebol to prvý, ale on vlastne ostal prvý, najdlhšie trvajúci. Ne? Ako to vlastne prebiehalo? Že ako prišlo na ten nápad? A hlavne ten priestor je veľmi zaujímavý tým, že je to vlastne bývalý liehovár. Už no je to bývalá likerka, ktorú vlastnili moji predkovia. Môj prastarý otec, bola to horehronská výroba likérov a rumu v Breznu nad Hronom. A v roku 1948 ich znárodnili a vyhodili nás z Brezna.
No a po revolúcii sme to v rámci reštitúcie dostali naspäť, ale bolo to, tá nehnuteľnosť bola vo veľmi znehodnotenom stave. Totiž tam za komunistov tam bola výroba mlieka, horenovská mliekáreň, ktorá sa v roku 87 presťahovala do nových priestorov, do novej fabriky, a ako vyberali tie technológie z tých miestností, tak oni vlastne tú technológiu nerozobrali, ale vyborali stenu a vybrali tie mechanizmy a tie automaty a to všetko povyberali stadiaľ a odniesli do novej fabriky a tú nehnuteľnosť nehali chátrať vlastne 4 roky, hej. No a kdežto to bola výroba mliekárenská, potravinárska, boli tam nerezové trubky, meď, všetko drahocenné veci, kovy, hej, takže to rozkazli ako tí miestni domáci ľudia, hej, takže dostali sme nehnuteľnosť, ale vo veľmi špatnom stave, takže ja som ako predtým, ako sa otvoril klub, tak som dva roky musel makať v kasíne v Bystrici, som robil krupiera. Takže možno moja ďalšia nová povietka sa bude volať Hitík v kasíne. No, tak to ešte uvidím, no. Ale to bolo zaujímavé, lebo tam som videl, ako sa vlastne sabotoval ten systém, že tam práve tam prebiehala Havlové amnestie a videl som, ako je polícia nečinná, ako polícia jednoducho na jednom automate hral vyšetrovateľ kriminálny, vedľa neho gangster budúci, povičal si navzájom, Jožo, daj 1000 korún, potrebujem vybrať bonus. A podobne, takže bola to ako veľká divočina a hovorím, videl som, ako vznikali tie prví gangstri, ako kde bola prvá prestrelka v Bystrici a podobne, to boli, ako ráno chodili prostitútky hrať o 4. ráno ešte po šichte, hej, a rôzne týpky, ako samozrejme, že nie len akože živli, ale boli tam aj herci chodili, aj umelci chodili. Hej, takže bolo to veľmi zaujímavé, akože inšpiratívne prostredie, ale depresívne. No. Ako to potom vlastne ešte vyzeralo vlastne v tých 90. rokoch, keď sa teda rozmohla mafia, hlavne teda na tom Horehronsko-Bystrickom regióne, tam to teda akože žilo. Diali sa dosť nebezpečné situácie, ktoré sa teda týkali aj teba. No. Tak ako bolo to jedno veľmi, veľmi, veľmi nepríjemné obdobie, veľmi nebezpečné, boli sme, aj náš podnik bol konfrontovaný s týmto prostredím, hovorím, bolo to ťažké obdobie, museli sme doslova kľučkovať aj medzi tým, aby sme sa vyhli rôznym zbytočným konfrontáciám. Ale stalo sa, že nám dvakrát nám ako rozbili podnik, hej, no a napríklad, čo bolo čudné, tak prvý deň, ako sme otvorili podnik, tak nám ukradli umývadlo z vlachodov celé. No. Takže to, ja som to nepochopil, že to bola nejaká výzva na niečo, hej. Takže ja som to nevšímal. No, ale až potom som pochopil, že po rokoch, že to umývadlo bolo ukradnuté kvôli tomu, že niečo chceli niekto. No a takže, hovorím, veľmi nebezpečné obdobie, veľmi veľa mladých ľudí zomrelo zbytočne, ktorí sa nechali nahovoriť na rôzne SBS-ky a podobné, najímať na podobné roboty, z ktorých už potom nemohli ísť preč, že už boli v tom kruhu. A hovorím, veľa tých mladých ľudí som poznal a veľa ľudí ako s nich skončilo veľmi zle a to mi aj trocha aj ľúto, lebo to sú stovky mladých hlúpych chlapcov, ktorí ešte mali len život pred sebou, takže čo je veľká škoda, hej. Takže, ale bola to taká doba, no zrejme. Ja len teda doplním, že naozaj, že naozaj zvučné mená sa teda u teba objavili za tú vlastne 30-ročnú históriu, ja budem fakt len menovať Grandmothers of Invention, ktorých som zažil, naozaj ľudia, ktorí hrali s Frankom Zappom, nehovoriac o Andrew Bellew, King Crimson, takisto vlastne Zappa. Padmasterov to, Bubeník od... Pospomínaj kľudne ty.
Také tie highlighty daj nejaké, že tak, na čo si najviac hrdý, že sa teda odohralo u teba v klube? Tak bolo to, vždycky bolo nejaké obdobie, na ktoré som bol hrdý, hej, že a keď to bola tá malá Bombúra, tak som bol rád, že tam sme tam dostali, ja neviem, tam hralo bez ľadu a skladu ešte na tabuliach školských, ako to bolo pódium, školské tabule. Potom už v tom novom priestore, v tom vedľajšom, v tom, ktorý je do súčasnosti teraz, tak tam napríklad som rád, že som tam robil aj Vladimíra Mertu, aj Jaroslava Hudku, hej, to sme robili Vetura Zajtra, my sme ho robili v 97. U nás v klube. Myšíka som stihol, ETC ešte, a tiež v roku 97 hrali u nás, hej, z tej tuzenskej scény. No, Mariana Vargu som nestihol, ale sme ho robili v kultúrnom dome s Mojzesovým kvartetom. To som ako rád veľmi, no a zároveň samozrejme, že ten Adrián Belev a tieto veľké mená, no, to je bez debaty. No. Pamätáš si ešte napríklad, že čo bol úplne prvý koncert, že čím sa to otváralo? To bola domáca kapela, ale neviem ktorá, lebo tam boli tri, jedna hrala Depeche Mode, druhá hrala grunge vlastnú tvorbu a jedna hrala taký, ja Doors, lebo vtedy akurát vyletel ten film Doors, kde som druhom. Takže to, nebolo to zle vtedy v tej dobe, že tam nejaká muzika tam bola v tom meste, hej, ale to mesto bolo country. Keď som prišiel do Brezna, to bolo čisto country mesto. Tam boli, to žilo, tam všade hralo country. No, takže... No a potom vlastne v 95. roku si založil festival, no. Slovenské alternatívne leto, ktorý v podstate funguje dodnes, aj keď mal pár ročnú, dosť dlhú prestávku. Ale vlastne vznikol ešte v období, to bol 95. rok, dobre hovorím, hej, že? Čiže ešte vlastne pred pohodou. Hej. Ako si na to spomínaš, že čo ťa k tomu viedlo, že dať sa v podstate na takú ťažkú lohu, že začať robiť alternatívny festival? No, do toho ma dostal Martin Homola, ktorý ten festival v podstate vymyslel, ale ja som ho právne zastrešil aj svojou živnosťou, aj čo sa týka živnosťou na kultúru, aj živnosťou na služby, lebo sme tam mali ako monopolnú krčmu otvorenú, ktorá nestíhala nič, hej. No ale boli to také predkola, že najprv to boli také malé festivaly v dedinke Lehotke pod Brehy, bola alternatívna zima, jar, leto, jeseň a potom bolo znova leto, ak už veľké. No a vlastne na tie malé festivaly už chodilo 500 ľudí, hej, bol kultúrny, ten kultúrny dom praskal vo švíkoch v tej Lehotke a hrali tam kapely z Brna, z Bratislavy, z celého Slovenska, z Prahy a tak ďalej, takže malo to veľký úspech vtedy. No. Keď si tak porovnáš vlastne tie dve obdobia, to staré obdobie, Salka, ako sa tomu familiárne hovorí, alebo to nové, aké rozdiely tam pociťuješ v tej organizácii alebo možno aj v prístupe ľudí, ktorí tam chodia? Stretávaš napríklad ešte na tom festivale dnes ľudí, ktorí tam napríklad chodili v tých začiatkoch? No áno, chodia, dokonca tam chodia už so svojimi deťmi. Takže to je pekné a no, to sa nám veľmi páči. Ale bolo to iné, tá scéna bola, tých rokov 90-tych bola tá scéna taká spontánnejšia, že ešte tie slovenské mesta fungovali, že v každom okresnom meste na Slovensku fungovala nejaká hudobná scéna a bolo tam možno tam boli dve, tri kapely, ktorý bola jedna alebo dve slušné. A s nimi chodili fanúškovia dokonca aj do klubov, keď robili klubové turné, tak chodil autobus s fanúškami, chodil po kluboch, hej. Ano a na ten Bzovík, ten prvý ročník festivalu bol tiež postavený trošku aj na tom, že bolo veľa kapiel, či z Považskej Bystrici, či z Banskej, či ja neviem, z Košic a podobne. A s každou kapielou tam prišlo tých 30-40 fanúškov, hej. Takže ten festival žil, no a tá scéna, a tých malých mestách žila, no, kdežto teraz to už tento fenomén už neexistuje teraz. To jednoducho tí umelci, tí šikovnejšie hudobníci, ktorí chceli niečo dosiahnuť,
sa presťahovali do Bratislavy a pokračujú ďalej vo svojej kariére ako tvorivej, hej, činnosti. Ale na tom vidieku to je dosť špatné. Napríklad ja si pamätám, že my ako sme vznikli, tak dá sa povedať, spolupracujeme s kapelami z gymnázia. Aj tá prvá kapela Grangeová bola z gymnázia miestneho a vždycky to trvalo až do nejakého roku 2010 alebo 2008 a už to neexistuje. Dá sa povedať, že momentálne v Brezde nemáme žiadnu kapelu na nejakej úrovni, že by mala vlastnú tvorbu a nejakú progresívnu, hej. To už nie je. Väčšinou sú tam kapely, ale také ako tie revivalové a podobne, hej. To tam je, no. Ale čiže je to veľká škoda, no. Dobre, máš ešte, čo by si rád povedal? Neviem, asi myslím, že dáme priestor ďalej. Knižku sme predstavili dostatočne, určite si ju prečítajte, už sa nedá zohnať. Ešte sa dá sem tam. A ešte niekde sa dá vykutrať, ešte možno pár zbytkov ostalo. Čo je len znak toho, že je fakt dobrá, že sa teda rozchytali ak teplé rožky. Takže len odporučiť, určite sa choďte pozrieť do Bombury, zájdite tam na nejaký dobrý koncert a určite o rok na Slovenské alternatívne leto, ktoré bude tentokrát opäť na Bzovíku. Na Bzovíku, no môžem prezradiť, že už máme, potvrdeného Flamengovku, že v Hodinách máme potvrdenú kapelu, ako legendu veľkú československej scény a ptáčka, harmonikára z filmu Občanský prúkaz. Zatiaľ, no, takže toľko. Tak ďakujem, Maroš, za peknú debatu. Ďakujem. Ďakujeme aj vám a užívajte festival. Asi to vypichal, jeden má vypínač, bohužiaľ. Jeden, dva, dobre. Vážení a milí návštevníci, vítam vás na diskusii o knihe Jan Langoš od Samizdatov a VPN ku dokumentom Eštebe a UPN, ktorú napísal môj dlhoročný priateľ, historik UPN Patrik Dubovský, s ktorým sme sa zoznámili mimochodom v roku 99, keď bola vojna na Balkáne a ty si tam bol ako člen misií pozorovateľských a spoločne sme potom zakladali organizáciu, ktorá dodnes funguje, čo je zázrak, Človek v ohrození. No, ja by som spomenul najprv taký jeden moju vlastnú skúsenosť, vlastne privátnu, s Jánom Langošom, ktorý býval vo vedľajšej bráne na rohu Karadžičovej a Záhradníckej ulice vo štvrti, ktorá sa nazývala Židovská, lebo tam žilo veľa ľudí, ktorí majú alebo mali židovský pôvod. On býval na prvom a na štvrtom žila moja omama, stará mama. A keď sa stal Jano Langoš ministrom vnútra federálnym, tak ho čakal taký špalier vlastne babičiek a vítali nášho susedka, že mali napečené vlastne pre neho nejaké koláče alebo babovky alebo takéto veci, takže to sú dosť také milé ľudské veci. A Jana Langoša bolo vidieť aj často, ako venčil svojho Huskyho, ktorý mal veľmi kreatívne meno Husky. A ešte ako federálny minister vnútra štartoval v zime a turoval svoju Škodu 105, čo jeho vlastne šofér na BMW sa vlastne nestačil tomu čudovať. Ale dosť od tých legend.
Ty si mi spomenul, Patrik, nech sa ťa spýtam, za akých okolností vznikla táto knižka. Takže táto invenčná otázka v tejto chvíli zaznela. Áno, dohodli sme sa na nej, keď sme pili pivo. Dík. Ja nie. Vznikla trošku za prozaickejších okolností, ako spomenul Maroš, ako vznikla jeho kniha. Keď som bol vyhodený z UPN, keď vládlo UPN, nacionalisticko-SNS-ácka klika, tak som nemal čo robiť, nemal som peniaze ani na jedlo, tak Gaba Langošová mi nejak ponúkla, že teda napíš o Janovi knihu, mal som čas, tak som mu napísal, aj z autorský hárok dobre ponúkla. Takže som chodil po archívoch, sprostredkovala mi Gaba alebo Nina pozostalo z kopu fotografií, novinových výstrižkov, univerzitnú knižnicu som prešiel. Veľmi ďakujem Šaňovi Balogovi za inšpiráciu jeho knihov a jeho podporou. Mali sme ten úvodný pokec, výskum, taký spoločný. Ale Andrej, aj tebe, lebo ty si tiež o Janovi písal, či už v Mladom svete, alebo v iných českých a slovenských časopisoch. Takže kopu som v tej heuristickej časti knihy našiel v zdrojoch. Takže keď bola prvá dohoda o 100 stranách, narastlo to na 240 aj s fotkami. Andrej tam má svojich veľa fotiek. Andrej je vlastne aj fotograf, teda editor fotografií alebo redaktor fotografií tejto knihy, takže je to naše spoločné dielo. Takže takto niekedy vzniklo. No chcelo to vysť k 70. výročiu nedožitému. Janovi vyšlo 75., takže tá akademická 5-ročenka je tam, to sme stihli. A na druhej strane, ale teraz vážnejšie, ja som mal Jana Langoša naozaj veľmi rád, ja to tam aj píšem ako staršieho brata. Hoci staršieho brata mám, tak som mal dvoch starších bratov. Andrej, keď spomínaš, tie babičky ho čakali pri tej fontáne socialistickej, tak to je v úvode napísané v tej časti, ktorá sa volá Vlasatý odklínač minulosti, teraz neviem. Ale každopádne kniha je tam na stolíku a môžete si ju kúpiť za 7,80. Takže nech sa páči, je tam 20 kusov, ale v kufri je ďalších 20. Takže tak vznikla tak, že som naozaj pocítil istú túžbu, proste celý ten jeho príbeh, ktorý je aj dramatický, aj absurdný, ale zároveň je veľmi ľudský a nežný, nejakým spôsobom zhutniť do svojej archivársko-historicko, neviem, jakej tvorivej dielne, ktorú mám v sebe. A proste som sa do toho pustil z týchto rôznych zdrojov, ktoré som menoval, a nakoniec teda tá kniha uzrela svetlo sveta. A chcel som proste ponúknuť obraz človeka, ktorý som postupne odhaloval. On je síce undergroundia, on je disident, on je liberálny katolík, ale uvidel som v ňom profil takého komplementárneho človeka, ktorý zvládol svoju dobu, a preto sa aj prvá kapitola volá Langošov étos nelahostajnosti. Čiže u neho som objavil, že on nebol lahostajný voči dianiu okolo seba, a toho vystrelilo potom, alebo proste odštartovalo do rôznych aktivít, ktoré, preto sa to tak volá, takéto premostenie od samizdatov, od prvého kontaktu z roku 81 až do jeho súdneho sporu s arcibiskupom katolíckej cirkvi, ktorý bol našknutý z toho, že bol dôverníkom EŠTB, a pri ceste na súd s ním Jan Langoš tragicky zomiera. 25-ročný oblúk od písacieho stroja, na ktorom písal prvé články do kontaktu, až po jeho zápas s tým, čo EŠTB po sebe zanechala. Mimochodom, je to dnes presne 76 rokov a 1 mesiac na deň, čo sa Jan Langoš narodil v Banskej Bystrici. A je to 16 rokov, čo Jan Langoš za tých spomínaných okolností tragických zomrel. Ja som si myslel, že tu budú aj mladší ľudia. Nie, že by som nechcel byť voči vám nejak nezdvorili, ale keď sa tak na vás pozerám, tak vy si všetci Jana Langoša veľmi dobre pamätáte. Takže asi nejak netreba zachádzať do úplných detailov, ale keby si mohol ty spomenúť, Patrik, za akých okolností ste sa vy vlastne zoznámili? Bolo to vo VPN-ke, myslím, že v roku 1990 v Zorničke, v Harmonii, kde prebiehali rokovania medzi VPN a Občianskym fórom. A ja som tam prišiel ako VPN-kár pezinský, a vtedy som proste so zbožnou úctou hľadiel na Jana Langoša, o ktorom som niečo už trošku vedel. A dovolil som si ho vyrušiť v rozhovore s Václavom Klausom, tak som sa tam vo svojom obleku z birmovky úctivo Janovi Langošovi prihovoril.
Václav Klaus proste zozelenil, že co to Jakovej blbec tady otravuje. A Jano ma normálne rozdára tak a podala ruku a odtedy sme boli naozaj priatelia až do takej miery, že keď už rozmlátil tretie auto, tak rada VPN alebo predsedníctvo mu zakázalo jazdiť a určili mňa ako jeho šoféra. Tak som ako krajský tajomník Demokratickej strany Bratislavského kraja, áno, robil Langošovi šoféra najmä v 98., 9. a tak ďalej, keď teda Demokratická strana bola súčasťou Slovenskej demokratickej koalície a teda vyhrali sme voľby po Mečiarovi a vtedy teda som mu robil šoféra. Spomínam si na tie doby veľmi jasne, lebo Jano sa jedine potešil, že môže piť. Takže začal aj s Budajom a s ďalšími popíjať po tých rôznych mítingoch a niekedy sa mu stalo, že prišiel napríklad v papučiach z domu, zabudol sa prezúť, alebo máme takú epizódu, ktorej opisujem v časopise Pamäť národa, že vracali sme sa raz z jedného mítingu s Budajom v Lučenci na nejakom autosalóne a asi o jednej v noci, mesačná noc, krásne slnečnicové pole, tak Jano hovorí, Patrik, zastav. On väčšinou si pichol hlavu z okna von, aby trošku ako sa prefúkal. Tomu viala tá vlaha, hovorí, že čo Jano, že ideš na záchod, že áno, ale prišiel a vytrhol jednu slnečnicu aj s koreňmi a tu vtrepal do starej Oktávie, do starej favoritky, to sa zvestilo. Takto ju držal, šťastný, hovorí, že Janko, že čo je? Že počkej, zavolal Gabe a hovorí, Gaba, milujem ťa, vraciam sa k tebe a nesiem ti kvet. Takže takéto zážitky sme mali s Janom a bolo to nádherné. Tak to ešte asi vtedy neboli tieto prístroje. A mal taký nejaký, neviem, Alcatel. Že by si to nafotil a že by jej to poslal ako kvietok. No a môžem dopovedať, Andrej, prepáč, takýto by som povedal rozkokošený, ráno o 5:00 vyholený, vysprchovaný v bielej košeli, sadal do tej favoritky a ťahali sme do Žiliny. Skúsme teraz od týchto viac menej vtipných, alebo neviem, akých epizodických vlastne príhod sa venovať tomu, že čo vlastne Jana Langoša ako nesporne jednu z najvýznamnejších osobností disidentského, intelektuálneho, ale aj politického života na Slovensku formovalo. Lebo tých jeho zdrojov bolo veľmi veľa. Ja keď som s ním spravil niekoľko rozhovorov, tak mi spomínal napríklad Martina Bubera ako židovského intelektuála, ale aj iných ľudí. Keď si sa s ním ty rozprával a vlastne v tejto knihe sa tým aj nejako zaoberáš, z čoho on vychádzal a ty si vlastne spomenul zaujímavý výraz, liberálny katolík. To by dnes na Slovensku žiaľ znelo už skoro ako nadávka, lebo tu sú buď katolíci, alebo sú tu liberáli. Čiže Jano Langoš bol vlastne ten, ktorý tieto dva svety v tom čase prepájal a kto tu z môjho vlastne pohľadu veľmi chýba. Čiže tá otázka znela, že z akých zdrojov, z akých skúseností, z akých rozhovorov, z jakých prameňov sa vlastne vytváral jeho nejaký názor na svet. Je to aj v tej knihe, je to vlastne rodina, jeho široká rodina z Banskej Bystrice, ktorá bývala na Rudlovskej ulici. A už v mladosti, teda, alebo v detstve, dokonca Jano zažil, že jeho krstného otca, kňaza Vajcíka, prepadla štátna bezpečnosť a pred jeho očami mu rozhádzali izbu, knihy, periny a tam sa vlastne tak pomaličky do Jana to dostávalo. Ale on bol aj z rodiny, kde jeho otec bojoval v Slovenskom národnom povstaní, čiže mal aj takú, by som povedal, antifašistickú alebo nejakú takú odbojársku v sebe krv alebo gény. A teda aj ten odpor voči komunizmu, ako komunisti proste, poviem slušne, pokrytecky sa správali voči svojmu okolu, napríklad voči teda jeho strýkovi, teda tomu Vajcíkovi. A čiže v ňom, ale teda mal samozrejme kresťansko-katolickú výchovu, to aj dokonca hovorí vo svojich rôznych prejavoch. Napríklad veľmi pekné interview s ním spravila už počas teda existencie Ústavu pamäti národa česká režisérka, príde mi meno, pardon, trošku som zabudol, a tam on hovorí, že pochádza práve z takejto kresťanskej rodiny, ktorá zároveň aj sa stýkala s Židmi, stýkala sa s evanielikmi, stýkala sa s normálnymi ďalšími ľuďmi, umelcami, neviem čo. Napríklad chodil na klavír pani Cikerovej a tak ďalej. Takže Jano mal aj toto zázemie. Šaňo Balog by to vedel povedať lepšie. Je tu vzadu. Šaňo Balog, vítame ťa. Takže on si udržal, povedzme, tie korene a on často, alebo niekedy spomínal slovo tradícia, čo je dneska také otrepané, všetci sa smejú na tých, čo dodržujú tradíciu, ale podľa mňa on bol ten klasický konzervatívec.
On bol naozaj úprimný konzervatív. Ale nesmierne laskavý, musíme zároveň. Laskavý, tolerantný, zároveň bol nekompromisný. Ja si spomínam, keď Fera Šebeja tak zdrbal, že Fero odišiel bledomodrý, len preto, že mu navrhoval nejakú obezličku, nejakú skratku. Takže v toto mi imponovalo proste, že on aj sa nebál ísť hlavou, jak sa hovorí, proti múru alebo proti nejakému spoločnému názoru svojich kamošov, však vravím to vedia lepšie, a lepšie to viete vy, ktorí ste sa s ním stretávali na brizgalkách alebo na tých stanovačkách alebo kdekoľvek inde. Takže toto mi na ňom imponovalo, že si proste držal svoju ten základ, ktorý mal. Áno, a zároveň teda dokázal sa prispôsobiť, počúvať, vyjadriť sa. Znie to tako klišé, neviem to teraz presne pomenovať, ale mal tu proste ten základ v tom, on to aj hovorí vo svojich citátoch, ktorými uvádzame niektoré kapitoly, že mal proste tú rodinnú tradíciu, kedy si vážil priateľstvo, slovo dané, názor iného, ľudskú dôstojnosť. A to hovoria napríklad aj, keď sa vyjadrovala k tým spisovateľom a filozofom, ktorých ty spomenul, či už to bol teda Tischner, Arendtová, Buber a tak ďalej, že toto z nich čerpal. Takže on mal v sebe taký prirodzený konglomerát názorov práve toho humanisticko-židovsko-kresťanského sveta toho 20. storočia. Na Jána Langoša sa dá si aj vlastne aplikovať to známe akože príslovie, že necítiť nenávisť voči komunistom, ale cítiť nenávisť voči komunizmu. No, to je kľúčová éra, ku nej sa ešte dostaneme teraz, ale on sám mal tiež žiaľ, alebo našťastie, skúsenosti so štátnou bezpečnosťou. Bol jedným z autorov, alebo spoluautorov viacerých vlastne ako samizdatov. Keby si mohol spomenúť, aké boli tie jeho osobné skúsenosti s touto štátnou bezpečnosťou? No zase sprostredkovanie, jednak čo mi rozprával, jednak čo mi rozprávala Nina, ale teda aj zo záznamov, ktoré ešte by o ňom viedla a sú uchované v archíve Ústavu pamäti národa. On v podstate sa dokázal nejako šikovne, to slovičko nie je úplne presné, vyhýbať nejakej konfrontácii z ŠTB počas tých 80. rokov, ale inak sa to nedá povedať, len zaevidovaný, ako preverovaná nepriateľská osoba bol, myslím, že od roku 87, keď teda už naozaj teda aj vystupoval, rôzne podpisovky podpisoval, či už vyhlásenie k deportácii Židov, zúčastnil sa sviečkovej manifestácie, vydával teda samizdaty Kontakt, Káčko, potom Bratislavské listy, takže sa to na ňo nazbieralo. Dokonca figuruje už aj v nejakých ročných alebo výročných správach ŠTB, ako teda preverovaná osoba s krycím menom Lukeš. A teda tam teda už teda si ho ŠTB zobrala na starosť, ale napríklad sú známe epizódy, keď na ústave myslím, že kybernetiky, alebo teraz to presne neviem zopakovať, na Slovenskej akadémii vier, kde pracoval, tak chodila ho tam ŠTB, či už kontrolovať, alebo brávať na výsluchy, ktorých bolo podľa Gaby okolo 50. Tak oni tam s Ferom Mikloškom a s ďalšími na pracovisku tie bratislavské listy chystali a keď niekto povedal, že ide ŠTB, tak rýchlo to zbalili, postavili na skriňu a viem, že nejaké epizódy boli také, že ŠTB ho tam proste vypočúval a pol metra od jeho hlavy boli rozrobené bratislavské listy naozaj na tej dvojmetrovej skrini, takže odtiaľ. A potom ešte Gaba, čo spomínala, takže ráno im vyzvaniali ŠTB, si oni proste hodinu neotvorili, oznámili, že proste stávame alebo spíme alebo sme v kúpeľni, až potom teda otvorili dvere a zobrali Jana na výsluch. To vie určite znova zase viacej Šaňo a vy ostatní. Ale správal sa istým spôsobom podľa mňa nebojácne, nikoho samozrejme neudal, práve opačne. Predpokladám, že ho rešpektovali ešteváci. To je možno také čosi neobvyklé, ale... V akom zmysle? Ale brali ho ako chlapíka, ktorý si asi aj dá rozbiť hubu, však sa mu to aj stalo, aj jeden, dvakrát, aj Gabe. A proste nepovolí. Takže brali, bolo to asi ako čosi také, ako možno v stredoveku nejaká rytierská česť, alebo proste niečo také medzi dvomi znepriateľenými na smrť stranami, ktoré si uvedomia, že ten druhý naozaj sa nedá zlomiť. Mimochodom, ten spomínaný jeho byt na tej Karadžičovej 45, to bolo miesto, kde sa títo disidenti stretávali. Ty to máš viackrát v knihe spomínané, že jeho hosťom tam bol aj Václav Havel. Mohol by si niečo k týmto stretnutiam spomenúť? Áno, ja som aj na tom byte párkrát bol, keď Jano chystal tzv. Centrum dokumentácie zločinov komunizmu. To chcel možno v takej svojej eufórii po návrate z Prahy, keď sa rozdelila republika,
založiť, doniesol aj nejaké dokumenty, nám ukazoval, že to bude základ toho archívu. Ja som teda vyštudovaný archívar, tak mňa tam chcel ako do archívu. Malo to sedieť na známej Hviezdoslavovom námestí 17, kde boli všetky mimovládky po novembri nasačkované. Tak nad kinom, že? Nad kinom, takže ja som mal byť archívar Centra dokumentácie zločinov komunizmu, Jano jeho šéf, no ale potom samozrejme Mečiar zasiahol, nevydal archívy k dispozícii, tak ostali tam len prázdne regály a oranžový telefon, sa mi doteraz vrilo do pamäti. Takže on to chcel už od 93. všetko riešiť, ale teda sa to nepodarilo a potom teda to obdobie mečiarizmu prežíval relatívne ťažko. No ale na tom byte sme sa, hovorím, párkrát stretli, keď on nám s takou vervou, a to tam aj opisujem, nakreslil listu schému, však on bol kybernetik, čiže tam boli všelaké čiary, guličky, nožičky a ja som bol z toho paf, že tu bude archív a tu bude skúmanie a tu budú chodiť väzni a tu budú vypovedať, tu sa to napíše, tu sa to vloží do počítača. Ináč, ak dovolíte, nedávno som bol v múzeu toho práve odboru, na ktorom Jano pracoval, je také malé múzeum na Sauke, kde sú tie staré počítače a je tam jedna obrovská schéma, kde je napísané, že toto vytvoril Jan Langoš a to sú tie čiary všelijaké možné, integrované obvody a neviem čo všetko, takže tam som videl, čím sa vlastne zaoberal, tá kybernetika mu vlastne prechádzala aj do toho politického života a vlastne aj do spracovávania celej tej štruktúry a činnosti EŠTB, kde sa ju snažili istým spôsobom systemizovať alebo dokonca matematizovať a tomu teda pomohlo naozaj v dobrom štarte UPN. Takže na tom jeho byte som párkrát sedel, bol som z toho jeleň, ale som si priniesol taký dobrý dojem práve z toho bytu, kde on kedysi na stroji klepával a kde sa jeho dve dcery skrývali v kúpeľni, keď zvonili ešte báci pri dverách a podobne. Jan Langoš bol v rokoch 1990 až 92 minister vnútra ČSFR. V tej knižke máš aj to, že jeho vlastne predchodca, pán Sacher, sa s veľkým rešpektom o ňom vyjadroval. A Jan Langoš vlastne si dokázal získať rešpekt v tomto zvláštnom, čudesnom konglomeráte, kde sa určite nachádzali vtedy aj ľudia, ktorí nejakým spôsobom kolaborovali s bývalým režimom. A v 91. roku bol vlastne prijatý lustračný zákon. Keby si mohol vysvetliť jeho osobný postoj k týmto lustráciám, jak ich on vlastne videl, čo si od nich, od týchto lustrácií on sám, ako Jan Langoš vlastne sľuboval. No, už jak som spoznal Jana vo VPN-ke, tak pamätám si, že on často opakovával, a dokonca to bolo aj titulom jedného článku, ktorý myslím, že vyšiel v Domine alebo v nejakom takomto týždenníku. On povedal, že dokiaľ sa nevysporiadame s EŠTB, nebude v tejto republike sloboda. Myslím, že to je v takom článku, ktorý sa volá, že duch verejnosti proti násiliu. To bolo také trošku vzletné, ale ten článok existuje. A on naozaj v toto veril, lebo teda mal s ňou tie blbé skúsenosti a asi si uvedomil, ako aj minister, že naozaj, že som povedal, taká tá tajná kontrola štátu ako takého je vždycky v službách tajnej služby alebo tajných služieb a že tá EŠTB bola silná, prerástla teda postupne, teda kým bola úplne za Langoša, by som povedal, vyradená z hry, či už do Federálnej bezpečnostnej informačnej služby, alebo do FISKY, predtým do Úradu na ochranu ústavy a demokracie. To boli tie medzištádia, kým teda EŠTB proste bola úplne vyradená z hry. A tam naozaj, ako si spomínal Sachera, Sacher mal veľmi ťažkú úlohu, musím povedať, napriek tomu, že sa rôzne správal, pretože on si dovolil polovičku EŠTBákov vyhodiť, ale polovičku tam ešte nechal, a zároveň teda zvázal s nimi dosť silný súboj. Dokonca sa hovorí, že chodil počas týchto zmien, ktoré schvaloval v obrnenom transportéri po Prahe. Neviem, či je to pravda. Ale každopádne 15. januára 1990 vydala Sacher rozkaz platný od 1. februára 90 o zrušení štátnej bezpečnosti ako takej a tak ďalej. No a Langoš toto dokončil, keď sa stal ministrom, tým, že úplne všetkých poslal do keľu, okrem zopár šifrantov a takých pyrotechnikov, to priznáva, že tých si nedokázal tak narýchlo nahradiť a teda prijal rôzne teda zákonné úpravy. Jednou z nich teda bol aj, ako si spomínal, ten lustračný zákon a to jeho, ja si myslím, že to je jeho vrchol, jeho roboty. V oktobre 91. A ešte asi aj to UPN. No tak UPN áno, ale to už bolo, by som povedal, naozaj za demokratických lážo časov. Alebo teda už takých lepších, ale v tom 91. si trúfnuť prijať zákon, ktorý vyraďoval všetkých kádre štátnej bezpečnosti a vyššej kádre komunistickej strany z možnosti účasti na verejných funkciách volených alebo menovaných, bolo relatívne silné kafe.
Podarilo sa to po rôznych peripetiách, ale teda tam treba povedať, že naozaj tá súhra medzi VPN a občianským fórom bola dobrá, či už Rumulom a ďalšími, ktorí mu v tom pomáhali. Takže je to majsterštyk, ktorý sa Janovi a ostatným chalanom tam podaril. A naozaj on, lustračný zákon doteraz je platný, ak sa nemýlim, v Českej republike, lebo minimálne bol platný iba prvých 5 rokov, ale s opciou jeho predĺžovania. A naozaj zabránil tomu, aby teda eštebáci a komunisti sa recyklovali v tých stranách. A podľa môjho názoru sa veľkou mierou pričinil o demokratizáciu teda ponovembrových inštitúcií, tak by som to povedal. Na Slovensku menej, pretože po rozdelení Československa on síce do 96. dojížďal, ale Mečiarovci ho nerešpektovali a teda samozrejme aj na základe neho vydávali napríklad falošné lustračné osvedčenia rôznym svojim potentátom, ktoré odporovali tým, ktoré napríklad vydala Langoš ešte do 93. Archívy štátnej bezpečnosti na Slovensku ovládol Mečiar s Lexom, čiže tam sa manipulovalo s tými zväzkami, ako je známe a podobne. Ale napriek tomu tento lustračný zákon minimálne v českej časti bývalého Československa naozaj urýchlil demokratizačný proces a tzv. Proces dekomunizácie. Ešte k tomuto zákonu sa spýtam jednu vec, Patrik. Ty máš v tej knihe jeden veľmi zaujímavý údaj, že keby sa to meralo na dĺžku, tak tie spisy EŠTB v rámci celého Československa by boli asi 100 km dlhé. A v rámci Slovenska 30, to on spomínal, Jano Langoš. 30. Tak to máš možno zle. Ja ale ja to spomínam teraz len z toho dôvodu, že tu boli na Slovensku viac ako v Čechách rôzni politici zo strán ako SDL, v tom čase aj HZDS, neskôr Smer, ktoré sa snažili tieto veci torpedovať, ktoré sa snažili ten celý lustračný zákon vlastne obchádzať, popierať. Však napokon máme na slobode generála Lorenca, ktorý tu radí, ak ešte stále radí, tak vlastne finančnej skupine Penta, na ktorého je vydaný český zatýkač, ak sa nemýlim stále. Čiže ako Langoš vnímal to, že keď sa Československo rozdielilo, čo môže byť tiež jeden z dôvodov rozdelenia Československa, že tie vládnúce kliky vtedy, z môjho pohľadu zločinecké, ktoré boli okolo Mečiara, tak vlastne videli v tom osamostatnení aj to, že by boli ich ľudia vlastne beztrestní. Čiže ako videl Ján Langoš toto stroskotanie toho úsilia okolo vyrovnanie sa s minulosťou na Slovensku? No podľa mňa to vnímal bezmocne, pretože v 92. 3. keď sa vrátil na Slovensku a ODU VPN neprešla vo voľbách, takže vlastne nemal so svojimi priateľmi žiadny politický vplyv a práve vtedy prebiehali tie rokovania o rozdelení teda Československa, okrem rozdelenia majetku samozrejme a rôznych rozdelení inštitúcií, archívov, v tomto prípade tzv. Spisová rozluka a tak ďalej. O tom tam píšeme hodne. A ja teda si myslím, a ja sa to tam snažím nejakým spôsobom podložiť, že Mečiarovci sa hrali na blbých a povedali, no tak dobre, keď Češi chcú si nechať archívy, tak podpíšeme tú spisovú rozluku. A zostalo veľa tzv. Slovacík, čiže archívnych dokumentov, fondov, aj naozaj štátnej bezpečnosti, vojenskej kontrarozviedky v českých archívoch. A teda českým historikom a českým archivárom poviem otvorene, to vyhovovalo, pretože mali pramene rovno pod rukou a nemuseli sa prevážať do Bratislavy a kopírovať a tak ďalej. Ale to, čo si naznačili dôležitejšie, a síce to, že Mečiarovci sa tešili, že naozaj mnohé zväzky tajných agentov, ale hlavne akcií korupčných, ale ktoré mali aj pozadie aj vrážd, či už to bolo výcvik lavicových teroristov u nás, ktoré bolo bežné v Brne alebo niekde inde, sa naozaj nedostali na Slovensko. Slovenská republika za Mečiara do svojej právnej kontinuity nepribrala rôzne platné zákony, napríklad aj lustračný zákon. Takže vlastne sa veľmi elegantným spôsobom zabranila tomu, že by mohli byť trestne stíhaní na základe dokumentov, ktorí sa mali na základe serióznej spisovej rozluky ocitnúť na Slovensku. Takže toto bol naozaj veľmi šikovný ťah Mečiarovcov, podľa mňa. A to, čo začali Ficovci, tak v tom veľmi úspešne ďalej pokračovali. Nie, to, čo začali Mečiarovci, v tom potom ďalej úspešne pokračovali Ficovci, lebo vlastne nedávno tiež bolo zverejnené, alebo to už je vlastne dlhodobo známe, že za ministra vnútra Kaliňáka boli zničené nejaké spisy, dokumenty, ktoré mali prejsť do UPN. Čiže je to tiež vlastne v rámci toho, že bola zahmlievaná alebo vymazávaná
vymazáva nám proste minulosť? Áno, z toho to pramení, ale bohužiaľ tam sa dopustila aj naša strana, dokonca by som povedal aj minister Palko, aj minister Dano Lipšic trošku chyby, alebo proste nejaké nerozvážnosti. Pretože podľa zákona UPN z roku 2002 do 8 mesiacov mali byť predisponované z archívov ministerstva vnútra všetky spisy, ktoré sa týkajú štátnej bezpečnosti do archívu UPN, aj teda hlavne personálne. A Dano Lipšic aj s Palkom a samozrejme mečiarovskí ministri, ako bol Hudek a tak ďalej, teda Smerácky, Kaliňák si povedali, že my to potrebujeme, pretože to sú živé spisy ešte žijúcich príslušníkov Zboru národnej bezpečnosti, pritom to boli eštebáci, ktorí mali byť u nás a mali byť naozaj vyhodnocovaní. Takže aj chybou našich ministrov to proste ležalo v archíve ministerstva vnútra, teraz možno trošku hovorím zahmlene, a preto to Kaliňák využil a keď ako náhle sa dostal k moci alebo k tej možnosti, tak ich dal skartovať, respektíve pred voľbami, keď videl, že už smer nebude pokračovať. A toto naozaj je aj maslo na hlave Dana Lipšica a Vlada Palka, že ich nedali k nám. A Jano Langoš aj v tej knihe to píšeme, on je bojoval, vyzýval Vlada Palka, aby mu ich vydal. A on hovorí, že jeho poradcovia mu hovoria, že to sú spisy zmiešané verejná bezpečnosť, štátna bezpečnosť, že to by nám chýbalo. Samozrejme, že by boli prístupné aj u nás v kopiách. Takže to sa naozaj zanedbalo. A tam je vidieť taká tá naša príslovečná, by som povedal, liknavosť alebo neodbornosť, že to bol ďalší blbý moment v tom, že vlastne v tom Janovom diele, ktoré tak začalo, to budovanie UPN, sa tie nástroje, ktoré mali vlastne slúžiť ešte i dnes na pomenovávanie tých komunistických zločinov, vlastne neocitli. Keď bol Jano Langoš za SDKU éry, vtedy bol tuším šéfom DSK v Národnej rade, alebo SDK, pardon, tak v tom čase bol prijatý veľmi dôležitý zákon o pamäti národa a následne vzniklo UPN. Ako sa to podarilo, že v krajine, kde stále ešte mali veľké slovo a veľký vplyv ľudia okolo Vladimíra Mečiara, okolo SDL a tak ďalej, dokázal v Národnej rade Jan Langoš vlastne presvedčiť aj týchto ľudí, že oni za to zahlasovali? No, trošku odvedci poviem, že toto by najlepšie vedel povedať Peter Osusky, ktorý sa na každej recepcii s tým s pohárom v ruke chváli, je Peťo Díky. Ale naozaj to bolo aj zasluhou ľudí okolo Jana Langoša. Jan Langoš totiž pripravoval ten zákon už od roku 2001 spolu s Ernestom Valkom. Zobrali si ako príklad polský už existujúci zákon o IPN, preto je tamto UPN, Inštitút pamäti národovej a tak ďalej. Tomu aj trošku vytýkali, že mohol si zobrať radšej za vzor nemecký zákon o proste BSTU, antištázy zákon, ale dobre. No a ten zákon bol pripravený relatívne dobre, už 2001, ale tie národné rady ho odmietali. A stále tam boli nejaké výhrady, SDL-ka mala, že tam je málo antifašizmu a ja neviem, kto všetko kresťania, že tam je málo proste rehabilitácie obetí a tak ďalej. Takže Jano to postupne doplňal. A už keď sa blížilo koniec volebného obdobia, ktoré končilo v júni po voľbách 2002, tak to ešte raz dal do parlamentu, však to je relatívne známe. A vtedy proste začala totálna, akože frontálny útok všetkých poslancov, tak Peter Osusky, ktorého si dovolím parafrazovať, chodil pomedzi poslancov a hovoril, že dokonca som sa odvážil, alebo proste prekonal ísť aj za poslancami HZDS a hovorím, počúvajte chlapi, však sa na to pozrite, však to je aj váš prospech. A dokonca aj Anička Malíková za to zahlasovala, lebo jej tatko ako vojak bol že vraj za komunizmu prenasledovaný, to je anekdota, ale naozaj sa nazbierali poslanci a dá sa povedať, že aj s poslancami HZDS a teda budúceho smeru, alebo ako to už vtedy bolo, ten zákon naozaj v auguste, čiže už po voľbách na poslednej schôdzi proste zázračne prešiel a hlasovali na neho naozaj aj ľudia, o ktorých by si to dovtedy neočakával. Takže zákon prešiel, SDL-ka ho tiež podporila, pretože Jano veľmi obozretne tam zakomponoval aj časť teda antifašistickú, čo dovtedy nebolo, pretože kopíroval ten poľský zákon. Takže ja si osobne myslím, že tými niekoľkými neúspechmi od 2001 sa ten zákon dokázal tak zdokonaliť, až teda naozaj v dobrej, by som povedal, forme bol v tom auguste 2002 prijatý. A ukázalo sa to potom v ďalšom období, kedy napríklad nás hodnotili Slovensko, respektíve tento zákon, pretože český zákon vznikol až možno o 1-2 roky neskôr, ako jeden z najlepších dekomunizačných zákonov vo všetkých bývalých socialistických krajinách, okrem Nemecka, kde teda bol teda samozrejme dobre postavený. Takže dokonca aj český zákon o ÚSTR čerpal napríklad z nášho. Jano vystupoval v
českom parlamente, v poslaneckej snemovne, kde im vysvetloval, obhajoval. Takže vďaka tým rôznym peripetiám sa naozaj dal a schválil veľmi dobrý zákon, na základe ktorého všetci občania Slovenskej republiky a so schválením predsedu aj ďalší majú prístup k dokumentom, môžu si vyhotoviť kópiu, môžu ju použiť na právne, žurnalistické, spisovateľské účely. Ak si dobre pamätám, mali sme okolo 12 000 sprístupnení dokumentov, neviem už koľko, 10 000 návštev, badateľní a využití. Takže toto sa podarilo naozaj, že ten archív bol dokonale využitý. Na Slovensku počas ostatných asi 70 rokov boli dva totalitné režimy. Jeden bol samozrejme komunistický, o ktorom je tu najmä reč, ale nie len. A veľmi významné obdobie z hľadiska novodobých dejín bol vojnový slovenský štát. A my máme na Slovensku trošku také, ako keby z môjho pohľadu prekliatie, že mnohí antikomunisti sú sympatizanti ľudáckého režimu. Že tí ľudia majú nesporne kredit v tom, že za komunizmu a za socializmu vystupovali proti režimu, ale ja som si všimol tiež ako novinár, že po 89. roku tí ľudia začali uctievať Jozefa Tisa alebo týchto ľudí pohlavárov. Mal si možnosť sa s Jánom Langošom vlastne na túto tému rozprávať, ako vidí tieto vlastne rozporuplné novodobé dejiny na Slovensku? Tak priamo v podstate nie, ale v rámci práce to prichádzalo veľmi často a ja naozaj bral vážne to, že ten zákon sa obohatil aj o tú antifašistickú časť, aj rôzne rozhodnutia boli prijaté. Napríklad sa veľmi odflaklo to, že dokumenty, ktoré vlastne to, o čom hovoríš, dokumentujú, napríklad v Slovenskom národnom archíve, či už je to Fond ústredia štátnej bezpečnosti alebo hospodárskeho úradu alebo arizácie. Veľmi dlho sa nepredisponovali do nášho archívu, čo malo byť zo zákona, dokonca doteraz nie sú, ale teda už je možnosť ich študovať, alebo Fond Hlinkovej gardy, Hlinkovej mládeže, ale zase sa teda do istej miery využívali. Takže tam bola taká, by som povedal, liknavosť, dvojkolajnosť, ale Janov postoj bol veľmi jasný. Pripravili sa rôzne databázy, či už arizovaných podnikov, alebo deportovaných židovských obyvateľov, natočili sa filmy, bola vytvorená spolupráca s, teraz neviem presne, ako je to, s americkým archívom obdobia holokaustu a podobne. Takže čo sa mohlo, myslím, že ten Jano za tým išiel, ale poviem pravdu, že on sa naozaj viacej zameral, respektíve ten objem prirodzene bol viacej toho obdobia komunizmu. Jano Langoš, určite to, čo hovoríš, tak určite mal k tomu takýto jasný názor, alebo vlastne jasný postoj. Ale jeho nasledovníci už nie. Ty si zažil vúpen ľudí, ktorí, však čo si budeme hovoriť, sme tu v rámci otvorenej nejakej diskusie alebo otvorenej platformy, ktorí aj napísali knihy, ktoré nejakým spôsobom skryto, ale viac menej jasne, proste tolerovali, akceptovali tých ľudí zo slovenského štátu, vyšli vlastne životopisy adorujúce viacerých vlastne činovníkov, Karol Sidor alebo iní. Ty si mal konflikty a za éry, teraz mi jeho meno, áno, za éry nominanta SNS, hej, tak ďakujem, že mi to hovoríš, nominanta SNS Petranského, si z UPN vlastne odišiel. Ako sa ty pozeráš doteraz na toto vlastne novodobé dedičstvo UPN, ktoré, čo si budeme hovoriť, je tam vlastne zápas o interpretáciu vojnového slovenského štátu? Toto bolo proste niečo, čo nikto neočakával, pretože samozrejme nikto nečakal, že sa Jano zabije v 2006. A práve vtedy boli voľby, v ktorých vyhral Smer na to krátke obdobie a samozrejme zobral do koalície SNS. Vieme, že Fico povedal Slotovi, že to si zoberie ako tvoju agentu, že to sú dejiny a neviem čo Slovensko. Takže Slota sa do toho krásne zakusol. No a vtedy nás vyhodili asi 12. My sme sa, myslím, že traja súdili a ja som po 3,5 roku vyhral súd o tú výpoveď. Tak som sa ako jediný z tých 9 vrátil na UPN po 3,5 ročnom súde a naozaj sme zažívali to, ako hovorí, že vychádzali knihy, ktoré teda či už Sidorove denníky. Ako historik by som to chápal, že to je práve dobre, niekto tu leží, ale to môže vyjsť Matici, môže to vyjsť
Slovenskej akadémie vied, ale ústav, ktorý Jano mal v hlave a so svojimi priateľmi, bol naozaj pamäťová inštitúcia na inštitúcie zločiny a obete komunizmu a fašizmu. To je proste lex specialis, ktorého sa treba doteraz držať. Čiže nie je to voľné združenie ľudí, ktorí si napíšu, čo chcú a UPN im to vydá. Ja som to doslovne vtedy kritizoval, takže som bol jeden z tých, ktorých vyhodili z UPN v 2012. Práve za tohto vedenia Slotovho. A vyšli teda knižky, za ktoré sa doteraz treba hanbiť, že vyšli na UPN. A keď som sa potom vrátil na UPN a bol som riaditeľom odboru, alebo čo to bolo, výskumu, tak som písomne zakázal vydávať takéto knihy, články a tak ďalej. Dokonca tie moji niektorí kolegovia mali vystaveného Gottwalda, alebo Husáka, alebo Tisa vo svojej kancelárii, čo som tiež písomne zakázal. Takže to som, vážne hovoríš? Čestné slovo, to bolo takéto až šialené obdobie. Vyhazovali sa ľudia, odchádzali ľudia. Z UPN máme asi 4 vlny odchodov, či už Miro Lehký a ďalší chalani do Prahy, alebo proste inde, do Slovenskej akadémie vie, takže to je veľmi ťaživé obdobie, ale zároveň ilustruje proste, aké to Slovensko je, aká tá doba bola. Aké to obdobie Fica a SNS a návrat Mečiara v 2006 vlastne ukázal, že nie je tá, by som povedal, zmena po Mečiarovi uzavretá a že sa teda na tie 4 roky vrátili a vrátili sa aj dnes. Takže tá dekomunizácia stále prebieha a doteraz sa s tým potýkam, pretože tých kolegov máme tam. To je podložené pracovnými zmluvami, ale teda musím povedať, že už v posledných rokoch, a teraz som veľmi otvorený, to vedenie UPN sa mení. Mení sa aj pod vplyvom súčasnej vládnej koalície, pretože sme predsa len štátna inštitúcia, ktorá je ovplyvnená teda politikou, čiže nomináciami do správnej rady a tak ďalej. Takže už sa to, chvála Bohu, mení. Ty si bol jedným zo 4, ak sa nemýlim, ľudí, ktorí teraz nedávno kandidovali na šéfa UPN. Neúspel si. Ako vidíš ďalšie fungovanie tejto inštitúcie? Ja si myslím, že mohli by sme v podstate dokončiť taký ten proces návratu k tomu Langošovi, k tej jeho filozofii a k tým jeho témam, ktoré sa pretrhli v tom 2006. A my sme sa ich snažili potom nejako rozbiehať, ale boli sme v tom brzdení až teda, povedzme, za posledné obdobie 4 rokov sa to už o mnoho zlepšilo, však teda vidieť, že vyšla aj kniha a podobné úspechy. Takže ja si myslím, že Ústav pamäti národa by sa mal vrátiť k Langošovým koreňom a k tým, ktoré teda zaviedli, či už tam bol Miro Lehký, alebo predseda Konfederácie politických väzňov, väzeň Karol Noskovič, Marian Gula, ale aj ďalší jeho priatelia. A že by z toho mohla byť jedna pružná, moderná organizácia, ktorá by stále upozorňovala na to, že rezidua fašizmu, komunizmu, totality sú stále prítomné v nejakých neoformách alebo nejakých derivátoch a podobne. Čiže už by to nemuselo byť o tom, čo sa stalo v 50. rokoch, to je relatívne známe, ale trošku to preformovať a prehúpnúť sa cez ten rok 89, možno sa prehúpnúť cez rok 2020 a hovoriť o tom, že nebezpečenstvo fašizmu, komunizmu, totality, porušovania ľudských práv, neúcty k ľudskej dôstojnosti je stále aktuálne, však aj aktuálne je. A mohlo by to byť práve takýto multikultúrno-vzdelávací inštitút. Jedna možno z dvoch úplne záverečných otázok. Jan Langoš zahynul tragicky v roku 2006. Ty si bol na tom mieste. Je to vlastne dodnes neobjasnené celé. V jakom je štádiu vlastne vyšetrovanie jeho smrti? Keď vo vysokej rýchlosti nabúral vo svojej oktávy do vlečky, kde bol kameň, mnohí ľudia v tom vidia aj nejaké sprisahanie alebo dokonca nejaký zámer. Jak to vidíš ty celé? Neviem presne, možno, že to vidia lepšie chalani, čo ho poznali a tak. Ja som sa trošku s Ninou o tom bavil, ona hovorí také dva detaily, teda, že respektíve teda jeden, že prípad je odložený, ak sa nemýlim, alebo premlčaný, asi odložený pre nedostatok dôkazov a že ten šofér teda vyviazol, chvála Bohu, bez ranení, však ľudsky to treba tak povedať, ale že vraj bol nejak s kamarátmi alebo s tými vyšetrujúcimi policajtami, že to bolo tam nejak vidieť na tej policajnej stanici. Je to dosť bizárne. Áno, Jano jazdil rýchlo,
Netelefonoval údajne, mobil bol tam, nemal ani vypité s prepačením. Bol unavený, pretože deň predtým sme mali ešte konferenciu, o ktorej hovoríme, o voľbách v roku 46. A ak si pamätám, čo mi hovoril Marián Gula, že ho odhovárali, aby ráno o 3. išiel do Košíc. Chceli dokonca ísť s ním, chceli mu kúpiť listok na rýchlik a tak ďalej, ale on sa rozhodol teda, že ide tým autom a sú tam rôzne indície, ktoré ja teraz nechcem špekulovať, takže ja si myslím, že by sa ten prípad ešte mohol otvoriť. Podobne ako Dubčekov, podobne ako ďalšie prípady Fera Jahorského, ktorý zahynul v 2000 roku ako šéf výboru bránobezpečnostného, ktorý pripravoval správu o Mečiarovi. Zahynul tiež zrážkou s aviou, ktorá zrazu vyšla pri vrútkach z lesa. Teraz sme hovorili o Dubčekovi. Šofér, ktorý viezol Dubčeka, Jan Rezník, je ten istý šofér, čo Mečiarovi v roku 1990 kradol spisy a nakladal v Trenčine a doviezol mu ich a on ich potom ráno našiel na stole, takže není to podľa mňa až také jasné, ale nechcem špekulovať, ale jedno si myslím, že by sa mala nájsť autorita, ktorá by žiadala, aby prípad smrti Jana Langoša bol došetrený. Ešte jedna otázka, to ma zaujíma tvoj názor osobný, nie nejaké historické fakty. Od roku 2016 máme v parlamente fašistov, však my spoločne sme chodili na tie diskusie Zabudnutého Slovenska do rôznych regiónov, kde majú vysokú podporu, či už LSNS, alebo vlastne momentálne odštiepená strana Republika. Ako by podľa tvojho názoru Jan Langoš bral, keby bol tu medzi nami, čo žiaľ nie je, ako by bral tieto veci, ako by bral tieto skutočnosti, ako by sa on voči tomuto vymedzil alebo postavil? Predpokladám, že by bol šéfom UPN, že by teda bol, keď sa to volí na 6 rokov, až teda do tohto obdobia možno šéfom UPN, alebo už možno znova v parlamente, ťažko povedať. Ale asi by sa priklonil k tomu modelu, že poďme ten fašizmus a komunizmus skúmať aj po roku 89, čo zákonov UPN neumožňuje, tak dobre, hráme sa na to, ale ja som osobne za to, aby sme aj tieto novotvary vyhodnocovali. Čiže podľa všetkého by asi z pozície Ústavu pamäti národa jednak teda skúmal tieto javy, aké znaky vykazujú, povedzme, tento neofašistický prúd, ktorý je v spomínaných stranách, otcovský princíp, neuznávanie demokracie, militarizácia politiky, zastrašovanie oponentov, snaha o korporatívny štát, relativizácia Slovenskej republiky vojnovej a tak ďalej, že by to odborne argumentoval, dokazoval, publikoval o tom, aby to nebolo len nejaké politické klišé, ale dôkazy, že by kládol dôkaz, že naozaj takto to je, že ten Kotleba chodí preto v uniforme, lebo v nej chodil Hitler, lebo v nej chodil Šaňomach a tak ďalej a podobne. Takže asi toto by Jano robil a zároveň predpokladám, že vo svojej celoživotnej neľahostajnosti by písal, by vystupoval v médiách. Predpokladám, že by bol aj poslancom Národnej rady už za nejakú túto stranu. Možno, že by ho tam zlákal niekto zo súčasných populistov, ale nie preto, že by to Jano chcel, ale že by chcel proste byť verejnou činnou osobou a o tom hovoriť. Zaujímavý moment je, ktorý aj Fedor Gál píše vo svojej knihe z prvej ruky, že Jano Langoš nechcel ísť do funkcií, ale ho proste dotlačil, hovorí, choď tam, potrebujeme tam takéhoto človeka, ako si ty. Takže on sa postupne takto aj do tých funkcií dostával a hovoril, že kedykoľvek sa nájde niekto lepší, že on mu to miesto uvoľní. Takže predpokladám, že aj teraz by bol na jednej strane skromný a na druhej strane veľmi rázny, nekompromisný a odborne by chcel rozpitvať to telo toho neofašizmu a neokomunizmu a proste argumentovať, že toto tu nechceme. Ďakujem, to bol historik, archivár Patrik Dubovský o knihe o Jánovi Langošovi. Ďakujeme. Moja manželka ma poprosila, aby som verejne vystúpil a trénoval moje fóbie z verejných vystúpení. Keďže som si dal 3 deci vína, tak to hádam zvládnem. Veľmi pekne ďakujeme našim hosťom, ktorí mali